Čaute ľudia, zdravím vás a dneska mi prišla malinká objednávka, takže ukážeme si, čo vlastne je tam, hej. Takže ideme to otvoriť. Kulturistika.com a ukážeme si aj od akej značky to je. Ja otvoríme to. Fú, ty vole. Tak, pozrite, čo to je. Tak, ľudia. BCAčka, Synergy od Prominu. Za mňa, mal som veľa príchutí BCAčka, mal som EAčka veľa. Ale proste tieto BCAčka nedám dopustiť, toto je proste topka za mňa, fakt. Teraz veľa ľudí sa bude pýtať, Jaro, a to je na čo? To ti dá niečo? Nie. Keď máš dostatok bielkovín v strave, hej, z mesa, vajíčok, tvarov, z kýru a tak ďalej, z proteínu, tak BCAčka vôbec nepotrebuješ, lebo BCAčka majú len 9 aminokyselín a kompletné aminokyselíny majú 21. Takže sú zbytočné a ty máš dostatok bielkovín zo stravy, sú ti zbytočné, hej. Ale mne uchutia vodu. Hej, teraz zase povie, tak to si mohol kúpiť, Jaro, nejaké ochucovadlo z obchodu. Lenže, ľudia, mne nechutí, ja už som vyskúšal všetko. A toto, keď si ochutím vodu, tak tá voda je bombová. Takže určite ja môžem doporučiť, alebo mne to chutí, môj názor. Takže BCAčka a od dneska karnitín skončil a pijem minimálne 2 až 3 flašky, litera polky vody s BCAčkami. Takže pekný deň, držte sa a pre lepšie gainy, let's go champ. Ahoj, nezabudni ma ešte sledovať, ďakujem ti pekne a 3-mesačná spolupráca pod môjim vedením, najlepšia cena na trhu. Ahoj.